V meste Nová Dubnica sa už od januára 2015 rekonštruujú tepelné rozvody. Mladí reportéri sa rozhodli pozrieť, aký má dopad táto rekonštrukcia na životné prostredie. Rekonštrukciu rozvodov zabezpečuje spoločnosť Thermonova AS. Tá dostala na práce aj dotáciu z Európskej únie. Rekonštrukcia však v niektorých prípadoch nedopadla dobre. Bolo vyrúbaných zhruba 180 stromov a iným stromom bol zase poškodený koreňový systém. My sme upozorňovali aj Mestský úrad, aby to riešili, pretože niekedy boli veľmi koreňové sústavy, hlavne ja chodím okolo škôlky a okolo škôl, kde chodím, tak tam boli stromy hodne poškodené, čiže my sme si všimli veľa a aj sme na to upozornili životné prostredie. Záleží, že aké vzdialenosti teda sa kopalo, už ak sa kopalo, ja neviem, pri väčších stromoch aj vzdialenosť 4 metre môže nejaké mierne poškodenia spôsobiť, ale tie najväčšie poškodenia, ktoré vznikali, sa snažila spoločnosť Thermonová spraviť dendrologický posudok na ne, že nakoľko boli poškodené. A z tohto dendrologického posudku vyplynulo, že nakoľko bolo stromom ubraté veľké množstvo koreňovej hmoty, alebo teda koreňov, že je potrebné, aby sa aj zmenšila koruna, zmenšila sa listová plocha týchto stromov, aby neboli tak veľmi, alebo teda aby stíhali tými zvyšnými koreňmi naďalej žiť a byť vyživované. Spoločnosť Thermonova AS nám na naše otázky zaslala stanovisko. Zachránili sme v priebehu realizácie niekoľko desiatok stromov, ktoré boli pôvodne povolené na výrub. Postupovali sme v súlade s našimi záväzkami napriek skutočnosti, že sme museli meniť pôvodné trasy rozvodov, čo nás stálo nemalé finančné prostriedky. Desiatky stromov, ktoré sme ušetrili, boli vysadené v ochrannom pásme existujúcich tepelných rozvodov, kde sa stromy nesmú vysádzať. Okrem toho nám spoločnosť Thermonova AS odporúčila, aby sme sa venovali iným problémom a znečisťovateľom životného prostredia ako im. A myslím, že v meste ostali aj stromy, ktorým teraz hrozí, že sa vyvratia s koreňou, pretože ich oriezajú na minimálnu možnú šírku, aby vlastne neboli také ťažké. Dúfame, že tým, že sa to aj orezalo, že sú bezpečné a že tie korene, že oni proste začnú vytvárať nové množstva koreňov a že zakorenia poriadne a že budú vyživované a že nebudeme musieť pristúpiť ku výrubu. Len čas ukáže, koľko stromov rekonštrukciu nakoniec prežije. Mladí reportéri z Novej Dubnice.